Ahojte pri tomto videu. Toto video je v podstate pokračovaním predošlého videa, vlastne respektíve projektu, kde som navrhol bota, čiže vlastne nejaký exe súbor, ktorý beží na počítači obeti. A z tohto počítača tento bot dokáže odchytávať odchytené klávesnice na klávesnici, skopírovaný text clipboard, dokáže kopírovať obrázky, to znamená urobiť screenshoty plochy. Dokáže zo všetkých možných prihľadačov skopírovať hesla, dekryptovať ich, následne enkryptovať a obsah posielať na FTP súbor. Takisto ako cookies, históriu, kreditné karty a podobne. Navrhol som klienta, ktorý tieto dáta alebo tieto súbory, to je vlastne dátový obsah, ktorý je enkryptovaný vo všetkých smerov a dokáže handlovať. To znamená, že dokáže ich stiahnuť, dokáže s nimi pracovať a dokáže ovládať samotných botov. Ako praktickú ukážku si skúsime tento program spustiť. Botnet som nazval SciQ. Botnet obsahuje v podstate niekoľko okien, samozrejme funkcionalitu aj tie okná budem ďalej rozširovať. V tomto okamihu obsahuje program SciQ pripojenie na FTP server, na ktorý, alebo teda FTP server, ktorý majú defaultne nastavené boty na to, aby odosielali svoj datový obsah. V tomto okne, alebo vlastne v okne bots, sú zobrazené aktívne, neaktívne a aknávne boty. Obsahuje to nejaký filter, ktorý si za chvíľku ukážeme a v okne, alebo teda v nejakom groupboxe control bots vidíme položku tape, ako sú hesla, cookies, história, kreditné karty, odchytené klávesnice na klávesnici, skopírovaný text clipboard, screeny, to znamená akože obrázky plochy. A tieto boty sa dajú ovládať prostredníctvom konzoly, command line. Aby som podotkol, boty, alebo teda ten malware, ktorý beží na sledovanom počítači, obsahuje dosť vlastne príkazov, ktoré ho dokážu riadiť. To znamená napríklad konkrétny bot, ktorý som napísal v predošlom videu, má napríklad určitý timing odosielania obrázkov, timing odosielania, ako obrázkov z plochy, screenshotov, timing odosielania keyboardu a podobne. To znamená, že aby sa mi neodosielali dáta čo 1 sekundu, tak sa v tejto konzoli dá nastaviť za aký dlhý čas chcem dáta odosielať na FTP server. Zároveň každý bot, ktorý je písaný, má defaultne nastavený FTP server. V prípade, že by som chcel tento FTP server zmeniť, alebo že by FTP server, ktorý je aktuálne v tom bote defaultne nastavený, expiroval, tak cez command line, alebo teda cez vlastne konzolu command lineu, sa dokáže tento FTP server zmeniť a botnet, alebo teda ako ten bot, alebo teda boti sa prepnú na iný FTP server a odosielajú data tam. Takisto v prípade, že by som chcel zmeniť nejaké časovanie, nejaké iné veci, nejaké heslá, alebo že by som chcel napríklad jednotlivé boty umožňujú v podstate to, že keď oni obsahujú defaultnú adresu, na ktorý sa nahráva tzv. Control súbor. Control súbor alebo Control File Unit je súbor, ktorý tieto boty ovláda. Je tam samozrejme nastavená nejaká defaultná adresa,
A v prípade, že by táto adresa expirovala, alebo že by som chcel zmeniť inú adresu na, dajme tomu na načítavanie tohto control file súboru, tak sa cez tento command line, alebo teda cez túto konzolu dá zmeniť a tento bod sa k tomu prispôsobí. Čiže je to vlastne úplne univerzálne, unikátne. To znamená, že keď beží na jednom počítači jeden bod a na 20 počítačov bežia 20 boti, ja dokážem týmto botom buď jednotlivo alebo hromadne ponastavovať nastavenia tak, aby komunikovali s iným FTP serverom, aby brali do úvahy iný kontrol súbor, ktorý ich ovláda a podobne. Čo je teda si myslím akože super, pretože je to generické. Nie je to odkazané na to, že má definitívne nastavenú nejakú adresu, alebo či to je už FTP server, alebo je to control unit súbor, ale dokážem to cez command konzolu ovládať. Ja keď sa pripojím, teda ovládať ako meniť. Ja keď sa pripojím na FTP súbor, na ktorom boti boli aktívni, tak tu vidím dvoch botov. Ja som si ich spustil na dvoch rôznych počítačov, virtuálnych počítačov s tým, že jedného som deaktivoval a druhý je aktívny. Obsahuje program tzv. Filter, ktorý umožňuje zobrazovať aktívnych botov, neaktívnych botov, potom je tu nejaká kolónka Unknown, to sú zase boti, ktorí, dajme tomu, mali nejaký problém, hej, že tam došlo ku nejakému corruptu alebo ku nejakému výpadku, takže ten ich stav nie je identifikovateľný, ale umožňuje vlastne možnosť all. A v tomto prípade vidíme, že jednotlivé tapy sú prázdne. Ja si napríklad zvolím aktívneho bota a stiahnem si data do počítača, alebo teda stiahnem si ich do programu. Samozrejme všetky data, alebo teda súbory sú enkryptované. Pri heslách vidíme už, že máme tu 3 súbory, ktoré vlastne sa odchytávali určitú hodinu, určitý dátum. Tu vidíme nejaké heslá. Keď dám cookies, tak tu vidíme tiež odchytené cookies zo všetkých prehľadačov, ktoré na danom počítači, na ktorom bežal bot, boli nainštalované. Tu vidím históriu tiež si zobrazím, vidím tu aj počet, dátum, názov a hostiteľské meno, alebo teda hostname, to znamená ako názov hostiteľa. Kreditné karty, bohužiaľ kreditné karty som nemal nastavené, takže v podstate keď nie je nastavený nejaký item alebo keď kreditné karty nie sú aktívne, tak v zozname nie sú. Clipboard alebo skopírovaný text, tak tu vidím niečo, čo som skopíroval, takisto keď som skopíroval názov FTP účtu. Mám tu obrázky, screeny. Keď si odkliknem, tak tu vidím screeny, ktoré boli odchytené, hej, a v určitý čas, v určitom mieste, v určitú hodinu. Tento picture, alebo teda tieto screeny sa dajú zväčšiť, takže vidím ich tu a dajú sa v podstate aj stiahnuť. Keď si chcem stiahnuť obrázok, tak si ho stiahnem. Ešte, aby som teda povedal, password dajú sa exportovať, hej, ja keď dám exportovať a uložím do textového súboru, tak sa mi všetky vlastne heslá uložia do textového súboru, teda pokiaľ zvolím textový súbor. Clipboard je v podstate to isté, je to vlastne nejaký text, ktorý vlastne dokážem skopírovať a tento vlastne clipboard sa mi skopíroval a môžem ho, dajme tomu, už potom niekde vložiť do poznámkového bloku alebo podobne. Čo je zaujímavé je command console. Vidíme, že v tomto okne máme v podstate iba bota, ktorý je aktívny.
Máme tu dvoch botov, aktívneho a neaktívneho. Tu sa nám zobrazí iba bot, ktorý je aktívny. Áno, tým, že tento bod je aktívny, dokážem ho ovládať. Keď ho presuniem na pravú stranu, tak sa mi zobrazí konzola, do ktorej môžem písať príkazy. Ako som už povedal na úvode, tak tí boti, alebo vlastne boti, ktorý som navrhol, obsahujú niekoľko desiatok príkazov. Ako som už povedal, od teamingu alebo od timingu, odosielania ploch, alebo teda obrázkov plochy, od odchytávania klávesnice na základe znakov, ktoré sa napíšu alebo ktoré budú písané, od zmenenia defaultného FTP servera, na ktorý majú ukladať data, až po vlastne server alebo teda nejakú URL, na ktorom sa nachádza kontrolný súbor. Kontrolný súbor je v podstate to, že ja tu napríklad napíšem ahoj svet do konzoly. Samozrejme, toto nie je regulárny príkaz, to je v podstate iba nejaký príklad. Ja môžem, keby som tu mal aj tohto bota druhého aktívneho, tak tu by som mohol mať dva záznamy, alebo iba jedného a druhého by som mal na tejto strane. Takže vlastne v tomto druhom okne si zvolím botov, ktorým chcem tento príkaz poslať. Takže ja mám vlastne teraz aktívneho iba jedného bota, takže vlastne ten sa mi tu aj ukázal. Zvolím si ho, dám nahrať na FTP server a vidíme, že súbor bol, alebo teda, že príkaz bol v pohode, alebo teda úspešne nahratý. OK. Teraz keď si zoberiem, to bola tá dvojka, hej, tak jasné, tak dám si toto, refreshujem, vidím, že sa mi tu nahral súbor, keď ho skopírujem do počítača, tak vidím, že ahoj svet. Takže dáta, ktoré som tu napísal do tejto konzoly, sa mi úspešne odosielali na server a pokiaľ by mal konečný bot príkaz ahoj svet, ktorý by zničil MBR sektor, tak už ho dávno zničil. Takže je to ako dosť zaujímavé. Čo sa týka tohoto okna bots alebo botov, tak umožňuje potom ďalej ešte ako refresh, hej, že refreshnú sa boty, to znamená, že ja v aktuálnom čase vidím všetkých aktívnych, neaktívnych botov. To, že bot je neaktívny, ako v tomto prípade, neznamená, že data mať nebude. Keď sa odpojím, tak sa v podstate nič nedeje. Má to ešte ikonku klinu, že keď chcem vyklinovať. No a keď chcem zmazať celý FTP súbor, alebo teda FTP server, tak sa v pohode zmaže. Takže toto je v podstate nejaký základ botnetu, ktorý komunikuje s botom alebo s botmi. A dokáže to neuveriteľné veci. Ja si myslím, že najlepšou alebo najväčšou vychytávkou je práve ten command console, alebo vlastne command line console, ktorý umožňuje riadenie viacerých botov, alebo síce iba jedného bota. Takže
Ešte raz, keby som tu mal 20 aktívnych botov, tak ja si môžem vybrať jedného, dvoch, troch, ktorých chcem ovládať, alebo si môžem vybrať jedného bota, ktorého presuniem na túto stranu, konzola sa mi zapne, ovládam. Následne ho presuniem na ľavú stranu, dám si napríklad 5. bota, tomu dám isté príkazy a v tom spočíva tá generickosť, že títo boti sa dajú ovládať nezávisle na sebe. A ako som povedal, každý bot musí mať definovanú nejakú defaultnú adresu. Nejakú defaultnú adresu FTP serveru alebo nejakú adresu defaultnú control súboru. Tento control súbor je v podstate súbor, ktorý tento bot načítava. No a v prípade, že by, ako som sa už opakoval, alebo teda sa ešte raz zopakujem, keby náhodou sa stalo, že táto adresa bola vypnutá, alebo že by sa nejakým spôsobom, že by expirovala, tak ja dokážem cez tento program, cez túto konzolu nahrať tomu botovi, alebo teda povedať tomu botovi, vieš čo, adresa už je neaktívna, prepni sa na inú adresu. A tento bot sa na túto adresu prepne. Bude odosielať data napríklad na iný FTP server, pokiaľ by ten predtým expiroval, alebo bude brať príkazy z inej URL. Takisto je možné dať príkazy napríklad na zahesľovanie počítača, na zrušenie MBR sektora. Tam tých možností je neobmedzené. Tam je to kvázi definované, alebo teda obmedzované iba tým, koľko tých príkazov ten program obsahuje. To znamená, že čím viacej príkazov, napríklad vyhľadávanie textových súborov, kradnutie textových súborov, enkryptovanie textových súborov, napríklad sťahovanie ďalších programov alebo ďalších modulov, tak toto sa dá spraviť cez túto konzolu. Čo sa týka botu SciQ, tak bol navrhnutý od nuly a ďalšiu funkcionalitu budem doplňať. Zdrojové kódy a podobne zatiaľ nebudú nikde uverejňované, ale toto video vlastne s týmto klientom a s botom, alebo s botmi, ktoré som prezentoval v predošlých videách, tak to dáva kvázi v podstate praktiky nového botnetu. Na čo som ešte zabudol, no, ako pri tom pripojení sa dá nastaviť akože jednotlivé veci, hej, akože či chcem ako binárny pri odosielaní, pri príjmaní súborov, či chcem vlastne ako v štádiu binárneho spracovania dát alebo pasívneho módu, alebo ponechať aktívne pripojenie. Takže takto. Ďakujem vám, priatelia, za pozornosť a pri ďalšom videu, teda pri ďalšej funkcionalite tohto botnetu vás budem určite informovať v podobe ďalších zaujímavých videí. Ďakujem za pozornosť.